vieš, akú radosť dnes mám. Dobre, tuším, čo chceš, no tak so mnou sa tiež. Chceš zvieratko, radu ti dám. Už sa nemôžem dočkať, no najprv ti poviem, čo chcem. Iba zvieratko, akých viac na svete nie, to hodné ma bude, ja viem. Skvelé, fajn, jasné. Toľko úžasných nápadov máme, počkaj, uvidíš. Musí byť veľmi rýchlosť a blesk, to ma poteší. Fajn, tak vezmi si zajka. Je zlatý a milý a rýchly je tiež. Zlatý, milý, na to ma nedostaneš. Rainbow to nič, len mi ver, keď poviem. Nájdeme zvieratko rýchle aj dobré. Tak poď, veď niekde bude. To dúfam a musí lietať. Vážne? Lebo ja si myslím, že tento pudlík by sa ti mohol páčiť. Ľúbi ťa. O, pozri sa, je milý. Nie. Koľko úžasných zvieratiek máme dnes i postretáš. Ryba, vidra či psík, toho nemá tu nič. Vidra preca nelieta. Možno nie, ale tento tuleň dokáže z vody vyskočiť až 10 metrov do vzduchu. Tak dosť, odchádzam. Stoj, snáď nájde sa niečo, čo ťa lákať bude. Lienka tá lietať vie, alebo svrček. Väčšie a lepšie. Lepšie, väčšie, hneď. Vieme o niečom, čo osloví ťa. Úžasná kráľovná veveríc. Je to len veverička. Nie len obyčajná veverička, ale lietajúca. Iste, ako hovorím. Fluttershy, dosť, je to bieda. Chcem zviera, ktoré úroveň má. Niečo skvelé, čo vie lietať, čo neobmedzí až prízemná. Cítim, že chceš zviera, čo vie lietať. Myslíš? Viem, že nájdeme úžasné zviera, čo krídla má. Je tu spevavý vtáčik, aj motýl, čo farbami hrá. Chcem niečo lepšie. Jasné, máme tu sovu, možno osa, je tu tukan. Hej, na výber toho je veľa, tak vrav, čo chceš. Orol k výškam sa vznáša, každý vie, je tu krása. Možno netopier z jaskyne radosť ti prinesie. To sa mi páči, ale miesto jednej možnosti je ich odrazu veľa. Neľahký výber, ja len jedno som chcela. To podľa mňa nebude žiadny problém. Netopier je skvelý, ale malá osa tiež. Čo tak pruhovaný netopier? Nie. Plameniaka máme, tak povedz mi, čo chceš. No tak to